Tak príjemný podvečer. Tak v nominácii na dnešnom zraze pred posledným prípravným zápasom, pred ostrým štartom v kvalifikácii sme privítali zatiaľ 10 hráčov. Dvoch novicov, Lukáša Pavšeka, plus Viktora Pečovského. K nám, k týmto 10 hráčom sa dneska v dnešných večerných hodinách pripojí ešte Tomino Hubočan a Rado Zábavník a ostatní hráči, ktorí chýbajú zo zvyšku, absolvujú niektorí v týchto hodinách, niektorí vo večerných hodinách absolvujú svoje generálky vo svojich kluboch, respektíve zápasy o ligové body plus dva superpoháre tam máme. Čiže počas zajtrajšieho dňa sa pripoja k ostatným. Z aktuálneho zdravotného stavu máme tam hlásené drobné poťaže. Hlásil Ďuro Kucka, ktorý neodohral ani posledný prípravný zápas v Peskare s vajskovým mužstvom. Uvidíme, zapojí sa, ide s nami do tréningovej jednotky dneska. Uvidíme, ako dopadne, aký bude jeho zdravotný stav. Svalové problémy mal, dlhodobejšie on mal, ale posledných 5 dní vypustil. Ostatní hráči tam avizovali sme už dávnejšie, Rado Zábavník netrenoval, ten mal problémy tiež s predným stehenným svalom. Sme s ním, v dennodennom kontakte som bol s ním. Chceli sme, aby prišiel medzi nás, príde. Viem, že posledník začal individuálne, začal s tréningom. Opäť uvidíme, aký bude jeho zdravotný stav. Z ostatných hráčov drobné poťaže tam Marek Sapara, ale to sú, odohral včera zápas, čiže tam z toho sú nejaké problémy, ostatní nie. To je k tomu aktuálnemu stavu. Takisto dobrý podvečer. Tak my sa na ten zápas s tým Dánskom dívame z dvoch pohľadov. Samozrejme ten prvý pohľad je ten, ako hráči po dovolenkách, respektíve po prípravách. Niektorí ešte nezačali ligové súťaže. Niektorí majú pár zápasov za sebou v nohách, takže že ako sú na tom? To je prvá otázka. Druhá otázka je samozrejme tie kvalifikačné zápasy sa blížia a necelý mesiac je do prvého kvalifikačného zápasu. To znamená, že pre nás je to generálka a tam už by sme chceli, aby tých zmien na prvý ten kvalifikačný zápas bolo čo najmenej, aby sme pokiaľ možno išli do toho zápasu čo najsilnejšie zostave a už tomu z toho dávali dohromady pre tie prvé dva kvalifikačné zápasy. Výborný postreh. Tak začnem asi ja z toho. Viete, že sme tam v minulých dvoch prípravných zápasoch sa veľmi v dobrom svetle prezentoval tam Dušan Švento. To jeho zranenie nám to trošku skomplikovalo, samozrejme. Takisto zo zdravotných dôvodov sme to neavizovali, vypadol Marek Čech, ktorý nie je v širšej nominácii, mal problémy, ktoré sme dlhodobejšie riešili. Nakoniec sme považovali za vhodné nenominovať ho teraz, nakoľko ani on nebol v tréningovom procese a ostal ho v svojom klube. Viete, že sme nominovali z 21-tky Lukáša Pavšeka, je to jedna z alternatív. Ďalšia z alternatív je tam, viete, že Tomino Hubočan prevažnú väčšinu zápasov minulú sezónu, pokiaľ nehrával Kriščito, tak hrával na pozícii ľavého brancu. Niekedy tam začínal a alternoval tam tiež Mišo Breznaník, čiže je to tiež jedna z tých možností. Ale u nás, samozrejme, pokiaľ bude Rado Zábavník zdravý, tak v momentálnej situácii tam je asi jasná jednička. Tak samozrejme pre nás je dôležitý jak výkon, tak ale aj výsledok. Samozrejme boli by sme radi, keby sme proti tretiemu silnému mužstvu v tých troch prípravných zápasoch s tretím mužstvom, ktoré hralo na majstrovstvá Európy, ktoré veľmi dobre pôsobilo na tých majstrovstvá Európy v skupine smrti. V podstate myslím si, že sa prezentovali veľmi dobre Dáni.
Takže keby sme predviedli dobrý výkon, pokiaľ možno, aby sme konečne strelili gól a samozrejme, aby sme mali pocit, že sme dobre pripravení na tie kvalifikačné zápasy, aj keď samozrejme kvalifikácia je niečo iné, budeme hrať proti aj tie prvé dva kvalifikačné zápasy, sú Litva, Liechtensteinsko, sú to dva súperi, ktorí sú trošku iného aj zamerania, možno aj trošku predsa len zrovnávať týchto súperov nie je úplne, ale pre nás je to dôležité, ako my sme na tom. A to znamená, že keby sme si mohli povedať, áno, sme dobre pripravení, to mužstvo sedí na tých postoch a keby sme si aj tie otázniky, ktoré máme na určitých postoch, keby sme povedali áno, sú to tak, ako sme, dajme tomu, pred Polskom sme si, alebo pred Holandskom sme si povedali, že uvidíme Švento, ako bude, keby sme si mohli povedať, že áno, títo hráči znova splnili svoju úlohu a sú na kvalifikáciu pripravení. Tak vieme, my si to opakovane sme to hovorili, že to, teraz po zraní Šventa je to ľavý obranca. Uvidíme skutočne, či bude Rado Zábavník, či bude pripravený alebo nebude pripravený. To znamená, že tí ďalší hráči, ktorí dostanú na jeho mieste, na tom poste, je to defenzívny záložník pre nás stále, ktorý tam v tom strede zálohy, tie dve šesky máme stále otázne. Uvidíme, či bude Ďuro Kucka, v prípade, že by nebol Ďuro Kucka, zase tí hráči, ktorí dostanú na jeho poste, ktorí dostanú šancu. Zatiaľ sme o Mikovičovi nerozmýšľali. Tak ja to berem tak, že začiatok, pán Hoftich ho chválil, samozrejme je to zaujímavý typ hráča, ale najprv ani za 21 nemá, si myslím, že až tak stabilné miesto. My sme z 21 povolali hráčov, na ktorých tá 21 stála a chceli sme Roba Maka vyskúšať a myslím si, že Robo Mak a Lukáš Paušek sú tí dvaja hráči, respektíve sú tam ďalší hráči, ale Mikovič medzi nimi zatiaľ nebol, ktorý by bol adeptom na Ačko. Samozrejme, je to do budúcnosti zaujímavý hráč, ale najprv musí v Trnave odohrať tak, ako odohral tieto prvé tri kola plus tie zápasy v pohároch, tak musí odohrať minimálne jednu sezónu. Tak s Jakubka sme sledovali dlhodobejšie, treba povedať. Ja som s ním bol v kontakte už dlhšiu dobu, nakoniec sledovali sme jeho letnú prípravu, kde sa stal najlepším strelcom Amkaru. Plus osobne som videl prvé tri kola, videl som ho proti Hubočanovi, čiže na Zenite, videl som ho doma veľmi dobrým výkonom CSKA Moskva, videl som ho v Machačkale, plus dneska odohral ďalší zápas proti Samars. Myslím si, že je to taký vhodný typ, alternatíva konkurencie, ak momentálne k Marekovi Bakošovi. Ďalšia taká alternatíva, čo zavážila, pozná pôsoby 6. rok, keď sa nemýlim, v Rusku. Dá sa povedať, prevažnú väčšinu litovských, lotyšských hráčov pozná do detailu, nakoľko tam prevažná väčšina hráčov, hlavne z Litvy, pôsobila v ruskej lige. Myslím si, že má čo dať nášmu mužstvu stále. Pokiaľ bude, samozrejme, zdravý. No, Mišo Ďuriš, chodili sme sledovať, ja osobne som bol viackrát takisto ako stanovali sme sledovať pozrieť nakoniec aj s niektorými slovami, som sa tam stretol, sme sledovali už aj minulú sezónu, i keď nehrával pravidelne, bol, ja hovorím, 12. hráčom Plzne, čiže prvým tým stredajúcim, vzácny typ hráča, univerzálny typ, správne si to podotkol, môže hrať aj na špici, pokiaľ Marek nehral teraz prvé tri kola, tak hral na hrote útoku, kde sa mu darilo aj strelecky. Čiže je to jedna z alternatív, samozrejme, že je použiteľný, ale momentálne skorej sme s ním počítali, alebo počítame do stredovej tej formácie na kraj. Tak, Stano tu správne podotkol, je to mužstvo z tej top desiatky Medzinárodnej futbalovej federácii FIFA. To základné herné rozostavenie z ich strany podobné ako naše, ale počas samotnej hry, ako reakcia na rôzne situácie, sú tam rôzne modifikácie. Silná os ich mančafte,
počnúc Agerom, končiac Bentnerom. Veľmi zaujímavý spôsob otvárania hry, na ktorý sme sa, alebo budeme sa snažiť pripraviť, nakoľko sa prezentovali výbornými výkonmi už v otváracom zápase s Holandskom. Nepríjemný typ útočníka Bentnera, i keď vieme, sami ste asi sledovali, pravdepodobne, aspoň z tých posledných správ, čo máme, Dáni rozmýšľajú hrať aj s ním, aj bez neho, podľa posledných správ, nakoľko v zápase s Portugalskom takým nevhodným správaním sa v zápase pobúril disciplinárku, dostal tam trest, Dáni sa odvolali, všetko má byť vyriešené koncom augusta, čiže je taká jedna z alternatív, že nebude hrať ich v otváracom zápase s Čechmi v Kodani, čiže ja som to ich asistent tréner avizoval, pravdepodobne prvý polčas pôjde s ním, druhý polčas bez neho. Viete sami, že sme pred rokom a pol hrali s ním v Trnave, prehrali sme 2-1, čiže prevažná väčšina, ja som mal možnosť trošku sa hrať s týma analýzami, tam 8-9 ľudí z ich základnej zostavy je k dispozícii aj teraz. Samozrejme, chceme sa poučiť aj hlavne s toho, mali sme veľké problémy tam, hlavne s Romedalom, ktorý teraz momentálne nie je v nominácii, ale sú tam veľmi hodné typy, hlavne po krajoch pri otváraní hry s Jakobsen z jednej strany, výpadol Lintan Simol Poulsen, ale sú tam momentálne k dispozícii mladí hráči, ktorí dostávajú šancu, majú tam podobne ako my troch nováčikov. Viete, že majú veľmi nepríjemné štandardné situácie, Vít gól s Nemeckom prekonali veľmi dobre braňací Nemcov. Je tam viac takých zaujímavých ich typických znakov v hre, ktoré samozrejme nechcem tu vyťahovať okolo tohto, ale budeme sa snažiť samozrejme pripraviť sa na to a uvidíme, aký bude vývoj. Tak Ubočan typ na začiatku tej ligy hral aj krajného obrancu a je to pre nás iba dobre, že je na viacerých postoch použiteľný a zvláda to úplne v pohode v Zenite. To znamená, že určite čas zápasu chceme, aby hral Škrtel Hubočan. Pravdepodobne tak nastúpime v stoperskej dvojici, pretože že to je asi to najsilnejšie, čo môžeme stoperskej dvojici poskytnúť, čo môžeme poskytnúť, ale Hubočan je myslím si, že variabilný a je použiteľný jak napravo, tak naľavo a nie je vylúčené, že čas zápasu bude Tomáš hrať aj krajného obrancu. Čo sa týka Guldana, aj tá jeho nominácia je preto, alebo tá jeho výhoda pred ostatnými hráčmi je to, že je univerzálny a že samozrejme teraz hráva v Bulharsku, hráva stopera, ale vieme, že je použiteľný jak na defenzívnom záložníku, tak aj krajného obrancu hral. To znamená, že vždy je dobre mať takéhoto univerzála v mužstve, ktorý viete, že keď naskočí, tak môže naskočiť na viacej postov a preto aj oprávnenosť jeho nominácie alebo výhoda pred tými ostatnými hráčmi je to, že je univerzálny a že vie naskočiť na viacerých postov. To uvidíme, to nechceme. Zostavu znova oznámime deň pred zápasom, tak ako sme v prípravných zápasoch. Samozrejme, v kvalifikačných zápasoch to nebude pravidlo, ale v prípravných zápasoch oznámime aj deň pred zápasom.